Helena Čepčeková, Meduškyné kapčeky a svrček. Meduška si obviazala hlavu teplejšou šatkou a bežala k svrčkovmu domu. Dvere mal pozatvárané, okno pozapchávané a znútra sa ozývalo chrápanie. Aha, opravuje husle, pomyslela si Meduška. Zabúchala pestičkou na dvere. Svrček cvrlík, otvor vrátka, ide tvoja kamarátka. Dlho búchala, až ju ruka bolela, no Svrček len chrápal. Potom, čo si zamrmlal, otvoril dvere a hneď na mosúrene spustil. Čo burcuješ? Čo sa deje? Brr, ako tu chladno veje. Zadrgloval ním, stiahol sa dnu a vystrčil iba hlavu. Ide zima, ide mráz, prihovárala sa mu Meduška. Svrček, dajme si šiť kapce, kým je čas. Nestačia nadmožky, moje teplej ponožky, zašobral Svrček a ukázal jej nohu v roztrhanej ponožke. Priateľ Svrček, posluch ti ma, naozaj sa blíži zima. Môžeš chytiť chrípku, kašeľ, kdeže by si potom teplé kapce našiel? Poď. Choď si sama, nezlosti ma, veď v posteli nie je zima. Prásk. Zacapil dvere, až tak treslo a viac sa neukázal.